Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Milí diváci a fanúšikovia regionálnych novín My. Stómii, jej príčinám, aké vekové kategórie najčastejšie postihuje, aký má vplyv na tráviaci systém a akým vhodným spôsobom by sa mali stomici stravovať, sme sa venovali v prvých dvoch online diskusiách. V poslednej, tretej časti sa pozrieme na pohybové aktivity stomikov. Osobitnou kapitolou bude yoga, relaxácia, vhodné dýchové cvičenia a ich vplyv nielen na fyzický, ale aj duševný stav pacienta pri návrate do svojej komfortnej zóny. Kedy po operácii by mal človek začať cvičiť, prečo je dôležité venovať sa fyzickej aktivite, aký vplyv má na pacienta a jeho rekonvalescenciu, čomu sa pri cvičení treba vyvarovať, aké pomôcky môžu využiť športovo založení ľudia so stómiou. Na tieto a ďalšie otázky budeme hľadať odpovede v dnešnej diskusii, do ktorej prijali pozvanie dámy pani Beata Zabáková, regulatória marketingová riaditeľka spoločnosti Convatec. Dobrý deň. Ďakujem za privítanie. Dobrý deň. Pani Adriana Simová, staničná sestra z kliniky Všeobecnej viscerálnej a transplantačnej chirurgie a zároveň odborná sestra z poradne stomikov v Univerzitnej nemocnici v Martine. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Mária Lacková, lektorka jogy, ajurvédska diagnostička a terapeutka, spolurealizátorka cvičiacich pobytov. Dobrý deň. A pani Márie Šimášková, stomička, ktorá sa s nami podelí o svoje osobné zážitky. Dobrý deň. Dobrý deň. Námi ďakujem, že ste prijali pozvanie do dnešnej diskusie. Predsa len už dvakrát sme spolu diskutovali, nie s vami, ale na túto tému. Ale predsa len na úvod otázka pre tých, ktorí nasledujú prvýkrát. Čo to je stómia, pani Simová? Ďakujem. Stómia odborne povedané je z slovo greckého pôvodu stoma, otvor ústa, vyvedenie dutého orgánu na povrch. U nás sa to týka pacientov vyvedenie hrubého čreva kolostómia, vyvedenie tenkého čreva ileostómia, vyvedenie urostómie, čiže močového traktu. Áno, je to vážna vec, je to vážny zásah do života, aj do tela, aj do života človeka. A dnešnou témou je stomia a pohyb, takže kedy po operácii by mal človek začať s týmito pohybovými aktivitami? Pani Zabáková. Ďakujem za otázku. Ja by som možno začala najskôr tým, že po operácii je už možno trošku neskoro, takže mal by začať už pred operáciou. To je taký ten ideálny, povedzme, stav, kedy nejaké 2 alebo 4 týždne pred operáciou by sa mal začať pripravovať na tú samotnú operáciu, aby ten pobyt po operácii, to zotavovanie bolo pre neho čo najjednoduchšie a to navrátenie sa do pôvodného bežného života bolo jednoduchšie. Takže naša spoločnosť Convatec vytvorila aj taký špeciálny program pre ľudí po operácii. On je vo všeobecnosti pre ľudí po operácii. Nie je to len teda pre stomikov, ktorí majú operáciu v brušnej dutine, ale dá sa povedať, že tie cviky sú také všeobecné. Ten program sa volá Mi plus Recovery, ako Mi plus zotavenie. Také je to niekoľko cvikov, ktoré pomôžu zaradiť sa do toho života rýchlejšie, dá sa povedať. Potom vám aj ukážeme, aké sú to cviky, pomerne jednoduché. Ale aby som sa vrátila k otázke, čiže ešte predtým, ako začne s nejakou pohybovou aktivitou alebo s nejakými cvikmi, každý z nás, nielen ten stomik, by sme mali vedieť správne dýchať. To by povedala asi aj pani lektorka jogy, lebo aj to je postavené na tom dýchaní správnom. Takže my ako spoločnosť Convatec máme program Get Ready. Ja to len takto ukážem, možno to nebude až tak veľmi vidieť, ale práve tento program Byť pripravený slúži na to, aby to zvládanie tých pohybov a tých cvikov bolo jednoduchšie a plynulejšie. A práve tento program obsahuje 2 cviky, ktoré by mali pripraviť potom na to obdobie po operácii. A s týmto by mal začať už pred operáciou. A ktoré sú to tie 2 cviky? Je to vlastne dýchanie. Sú to 2 spôsoby dýchania. A teraz, keď dovolíte, ja by som sa postavila
A všetci, ktorí nás sledujete teraz, kľudne sa postavte spolu so mnou a môžeme si to vyskúšať prakticky, pretože je to iné, ako keď len budem rozprávať, ako keď si to skúsite. Takže ideme najskôr ten prvý cvik, to sa volá ako bráničné cielené dýchanie. Takže budem sa snažiť dýchať do bránice, do hrudníka. Dám si ruky týmto spôsobom, palec mám vzadu a prsty mám na rebrách položené. Uvoľním ruky, položím si a idem dýchať. Takže nádych, dýcham smerom hore do hrudníka, do bránice a výdych, zase dýcham do prstov a zatláčam rebra, ako keby dáždník sa nám zase dával do pôvodnej pozície. Takže nádych, dáždník sa rozprestiera do toho hrudného koša a výdych, rebra stláčam pomaly dole. To je prvé dýchanie, ktoré si musíme osvojiť. A druhé dýchanie je dýchanie do svalov brucha, do spodnej časti, pretože to je zase posilňovanie svalov brucha a panvového dna. Takže teraz si ruky položte smerom dole na spodnú časť brucha a idem teraz, dýcham smerom do rúk. Nadýchnem sa, dýcham smerom do rúk, ale zase nevypúčam brucho von celkom, ale cítim, ako to brucho sa mi nadúva trošku a zase keď vydýchnem, tak zatláčam svaly brucha smerom dnu. Toto sú také jednoduché dva typy dýchania, čo každý z nás by si mal osvojiť. Ešte jednu takú drobnosť poviem, kým vám dám slovo, keď by som mohla. My sme mali teraz školenie a tam nám povedali, keď sme sa učili takéto dýchanie, že, lebo aj ženy a muži dýchajú rozlične. A bolo nám povedané, že ženy dýchajú do hrudníka, muži do brucha, ale po 65-ke všetci do brucha. Takže teraz sa naučíme, že je význam aj toho bráničného dýchania, to potom bude asi aj pani lektorka hovoriť, ale aj do tej spodnej časti, do brucha. A kedy po operácii, teraz už ja by som teda nepokračovala v tomto. Takže kedy po operácii, viac menej čo najskôr? Aj celková rekonvalescencia toho pacienta závisí od toho, kedy začne byť fyzicky aktívny. Podľa jeho celkového stavu, keď pacient je samozrejme ten nultý v deň operácie, ešte nie, ale prvý pooperačný deň automaticky už zabezpečujeme fyzioterapeuta, rehabilitačného pracovníka, ktorý postupne začína s pacientom cvičiť. Začína s dýchovými cvičeniami, tak ako Beatka povedala. Takže aj tuto je to pooperácii správne dýchanie, aby tá bolesť sa dala predýchať, hej, tú bolesť toho brucha. Zároveň postupne tou rehabilitáciou, postupne tými druhý, tretí pooperačný deň, podľa fyzicky zase celkového stavu toho pacienta, nácvik vstávania z postela. Ja to tak poviem tak ľudovo, pacient ide šrek, ako vrece zemiakov sa dvíha alebo si líha do tej postele. Ja to volám, že ako upír. Áno, že presne tak. A vlastne toho pacienta, nielen ten rehabilitačný pracovník, ale aj tá sestra. Keď pacient sa ide umývať, vstávame cez bok. Čiže ideme na bok, dáme sa na bok, na lakeť, nohy pomaly spúšťam dole a lakťom sa vlastne odrážam. Tá druhá ruka nám slúži na to, aby si fixoval tú operačnú ranu, brucho, samotnú stómiu a pomaličky vstávam. Vstávam a líham cez bok, to je heslo, ktoré mnohí pacienti aj odo mňa počuli, aj od našich dievčat či chlapcov, to už je jedno, lebo máme medzi sebou aj zdravotných bratov. Čiže toto je veľmi dôležité, toto vstávanie. A keby ste si to vyskúšali, ak ste boli sám operovaní, tak ja naozaj napríklad, ja sama už stávam len cez bok. Jednoducho nedá sa mi to. A na čo je to dobre? Tú brušnú stenu si istím. Ako sa ľudovo povie, tie stehy sa nerozpadnú, čiže nemôže tam dojsť dehiscencii operačnej rany. Čiže je to veľmi dôležité aj na správne hojenie sa tej rany. Čiže postupne to ide tento, čiže vstávanie. Postaviť sa na cvik, chôdze, dôležité je odkašľiavanie, správne si odkašľať, aby zase dýchacie cesty boli priechodné a ten pacient sa zase dostal rýchlejšie naspäť do bežného života. To sú výborné dýchové techniky, aby sa dali očistiť vlastne, dýchacie cesty. Ako to je, keď človek, dajme tomu, je zvyknutý dýchať nejakým spôsobom a teraz sa má naučiť
nejako inak, že tam to bude asi rôzne, že možno niekomu to ide lepšie skôr, niekomu neskôr. Áno, ono v podstate ľudia majú zafixovaný nejaký dýchový stereotyp. Hej, väčšinou v dnešnej dobe, kedy žijeme veľmi rýchly, stresujúci životný štýl, tak dýchame veľmi rýchlo, plitko a povrchne. Dýchame väčšinou len do oblasti hrudníka, naozaj veľmi plitko, s tým, že teda ženy, väčšinou je to tak, že chcú mať pekné štíhle brúška, tak dýchajú do oblasti hrudníka, ale zase nevyživujú si tým pádom všetky orgány v bruchu, reprodukčné ženské orgány a tým pádom veľa problémov potom vzniká práve v tej brušnej oblasti a v ženských reprodukčných orgánoch a muži to majú zase naopak. Áno, tam to je, že oni väčšinou majú uvoľnené to brúško, lebo však chlapi sa nehambia so svojím brúškom a dýchajú väčšinou naozaj len do brucha, ale nedýchajú do oblasti hrudníka. A tam potom nastáva tá vec, že oni majú problémy zase buď s pľúcami alebo so srdcom. Infarkty väčšinou postihujú mužov štatisticky a tak ďalej. Takže aj toto je taký ako keby stereotyp, ktorý máme zaužívaný a keď ľudia prídu väčšinou na prvú hodinu jogy, tak keď ich inštruujem, ako majú dýchať, tak jednak sa im to ťažko pretavuje ako keby do tej praxe, lebo oni naozaj, keď sú zvyknutí len do toho brucha dýchať, tak oni dýchajú len do brucha a ten hrudník sa im väčšinou nehýbe, že ho majú také zabetonovaný, zafixovaný, ale postupne si to tí ľudia osvoja. Často sa stáva, že tí ľudia teda zývajú ako keby, hej, že keď začínajú takto dýchať, buď plným jogovým dýchom alebo do jednotlivých častí, do brúška, do hrudníka, pod kľúčne kosti, lebo oni sa konečne okysličujú, hej. Keď dýchajú veľmi plitko a povrchne, tak to je také dýchanie iba o prežitie. Ale nevyživujú svoje telo, neregenerujú svoje telo. Takže keď sa naučia správne dýchať, tak potom aj psychicky sa im ako keby zvolní tá tenzia, ktorú majú a naučia sa konečne správne dýchať a čistia si aj dýchacie cesty. A vyslovene dýchové techniky sa nazývajú v joge pranayama, hej? Čo vyslovene sú prana je ako keby naša nejaká energia, ktorú máme a yama je ako keby také cirkulovanie, hej, čiže tam tým správnym dýchaním sa nám aj tá energia v našom tele krásne rozprúdi. Sa ešte pozrieme na cvičenie alebo na niektoré veci ohľadom jogy. Pani Šimašková, opýtam sa aj vás, aké boli vlastne vaše prvé skúsenosti po tom, že ako ste to prežívali aj s tou pohybovou aktivitou po operácii? No ja by som chcela zareagovať najskôr na to cvičenie pre tú operáciu. Áno, ono by to bolo dobre, keby človek vedel, čo ho čaká, keď mu to zistia akože dopredu a povedia, že tá operácia bude vtedy a vtedy a odporúčia mu, že nech teda sa na to nachystá, nech cvičí. Ale to je individuálne. Kto ho bude chcieť, bude cvičiť, kto nebude chcieť, ten cvičiť nebude, aj keby sa neviem, čo robil. Ináč sú na tom športovci. Tí proste jednoducho majú nejakú kondičku, lebo pokiaľ športuje a športuje pravidelne, tak nemá problém s tým, že mňa čaká operácia a teraz ja potrebujem cvičiť alebo potrebujem robiť nejaké aktivity, aby proste mi to telo nejako potom zvládlo tú operáciu. To je jeden problém. Môže sa stať, že príde k náhlej príhode, ako sa stalo mne, že proste mi perforovalo hrubé črevo, ale vedela som už predtým, že tam čo si je, lebo som bola na vyšetrení. A hneď po tom vyšetrení, asi tak týždeň, mi perforovalo hrubé črevo, takže tam takisto nemôže človek počítať s tým, že budem cvičiť nejako predtým, lebo to je náhle. No ale akože z vlastnej skúsenosti ja proste som akože bola športovec, hoci nie až taký aktívny, ale proste som športovala, takže ja som akože, čo sa týka týchto vecí, športu a takéto nejaké, ešte pred operáciou nejaké aktivity, tak to som proste akože nemusela riešiť. Po operácii, keďže nastal ten problém, čo nastal, tak po tej operácii som bola rada, že vôbec fungujem. Nie, že by som ešte rozmýšľala nad tým, že mi treba aj robiť nejaké cvíky alebo čo. Takže bolo najlepšie to, že sa zvládli tie základné hygienické potreby a jednoducho na cvičenie človek ani nemyslel. Ale jedna vec je istá, že pokiaľ som bola ja v nemocnici, čo som tam bola pomerne dlho, tak lekári nič iné nehovorili, len chodiť, chodiť, chodiť. Ja som nachodila po tej chodbe nemocničnej kilometre, aby sa tie črievka proste nejakým spôsobom rozhýbali. A ináč som v čase, pokiaľ som bola ja v nemocničnom ošetrení, tak ja som žiadne inakšie nejaké cvičenia akože nerobila.
Potom už keď som vyšla vonku z nemocnice, tak potom som už uvažovala nad tým, že čo sa asi bude dať robiť. Tak môžeme sa pozrieť, áno, asi budete reagovať na... Viete, aké cviky sú teda vhodné? Takto. Áno. Prepáčte, ja možno, že takto, lebo my tu rozprávame, že cviky, ale aby si zase naši ľudia, čo nás pozerajú, nemysleli, že my chceme od tých ľudí po operácii alebo stomikov, aby cvičili normálne, lebo pod pojmom cvik si každý predstaví, že tak idem do posilovne a cvičím brucho, činky zdvíham. Ale my sa tu rozprávame o pohybovej aktivite a tá pohybová aktivita, úplne to prvé, čo je, tak je postaviť sa z postele. Už aj to je pohyb, to je cvik určitým spôsobom. My ako aj spoločnosť Konvatik, aj vy ako sestry v nemocnici, nechceme od tých ľudí, aby sa teraz hneď po operácii rozbehli a začali cvičiť niekde drepy pri posteli alebo takéto. Hej. Čiže keď sa tu rozprávame aj počas tejto celej diskusie, je to o pohybovej aktivite. A ďakujem veľmi pekne, že ste povedali tú chôdzu, pretože to je najzákladnejší pohyb. Čiže ten človek po operácii, to je niečo, čo je fyziologické nám a čo každý by sme mali robiť. A to sú aj tie prvé také tie pohybové veci, to, či potom môžem ďalej behať, keď nedobehal, to je už tam ďalej. Ale najskôr, už aj to dýchanie je určitý pohyb a cvik. A sú to jemné pohyby, ale sú to cviky. On si to možno, že neuvedomuje. Ja len takto zase ukážem, že čo je vlastne ten cvik. Na posteli ležím a dýcham do brucha. A to je cvik. A to sa môže práve po operácii chcieť od toho človeka posilňovať tie brušné svaly. Ale nie tým, že on tam bude nejaký starší pán alebo pani, posilňujem brušné svaly, že to my myslíme, že robím tu sklápačky. Posilňujem, ale tak, že dýcham do brucha a zatínam tie svaly. Toto je tá pohybová aktivita. To, že zídem z postele. To, že urobím pár krokov, zdvihnem ruku hore, to sú tie ľahučké a potom samozrejme aj neskôr to, keď hovoríme, že pohybová aktivita, to je chôdza. To nemusí byť ani nič viac, pokiaľ on nebol športovec predtým, hej? Takže aby sme teda vedeli, o čom sa rozprávame, pohyb je aj to, že idem a prejdem si do obľúbeného obchodu. Lebo niekto si myslí, že po operácii mám stómiu, nemôžem už ani nákupnú tašku niesť. Napríklad bojím sa, aby som si neublížil. Čiže toto sú tie pohybové aktivity a veci, čo my od tých ľudí z pohľadu našej spoločnosti by sme radi potom aj edukovali. A vy to ako aj sestry viete, aká je potrebná časná mobilizácia. Veď teraz je trend po operácii na štvrtý deň, poďte domov. Piatý deň, aby ten pacient išiel domov. Presne tak, ako hovoríš, Beha. Takisto súhlasím s vami, ale naozaj tá včasná rehabilitácia, to je jedno, či je robená stómia alebo čokoľvek iné. Presne. Včasná prevencia tromboembolickej choroby, hej? Zápalu žil, ako... To sú dneska veci, ktoré počúvame na dennom poriadku. Toto je tomu a ten pohyb je naozaj dôležitý. Možno s tým súvisí taká otázka, že a čoho sa vyvarovať teda, akých pohyb, jasné, že ako ste už hovorili, že ten človek by nemal hneď začať drepovať pri posteli, alebo tak, neviem, že kto chcete odpovedať. Môžeme si postupne. Začnem teda... Môžeš ty začať? Takto, ja začnem teda ako zástupca spoločnosti a my, čo sme teda vytvorili ten program, ten program bol vytvorený odbornými kapacitami. Jednak to bol koloproktológ, to je chirurg, čo teda venuje sa hrubému črevu a konečníku. Jednak chirurgovia, potom to boli aj stomici a tak ďalej, ale ono je to také pravidlo platí, že človek, ktorý športoval pred operáciou, by sa toho nemal vzdať ani po operácii. Samozrejme sú modifikácie. Nedá sa na začiatku, keď niekto behal maratón, hej, určite po tej operácii by nemal hneď po mesiaci bežať maratón. Takže všetko je to o konzultácii s lekárom, s fyzioterapeutom a krok po kroku. Ale nič nebráni, to, že je stómia, nebráni tomu, že on sa nemôže vrátiť do posilňovne, že sa nemôže vrátiť behať maratón, turistiku, ale sú tam špecifiká. Samozrejme, my tomu hovoríme také červené vlajky, je zo pár športov, kde je taká
keby športová, taká červená vlajka, že je na osobitnom individuálnom zvážení. Keď kedysi zdvíhal činky takej váhy, možno už nebude, alebo to bude trvať dlhšie. Čiže je to veľmi individuálne. Áno, sú stomici, čo sa vrátia vďaka tomu, že majú tú kondíciu a tú predispozíciu vďaka športovaniu, poviem, že tú štartovaciu dráhu po operácii lepšiu a ten nábeh na návrat je lepší, ale zase my aj hovoríme to, že kto nešportoval, alebo lebo nebudem používať slovo šport, lebo aby si teda fakt nemysleli, že hovoríme sa o, bavíme sa o takom športe vyslovene, že kto nebol pohybovo aktívny pred operáciou, že by nemal byť potom. Možno, že to bude ten impuls, čo ho nabudí, aby sa začal hýbať trošku viac. Oni sú na to určité pravidlá, koľko minút do týždňa, koľko do dňa a tak ďalej, ale je to o tej prirodzenosti. A možno, že teda vám, vy by ste povedali tú skúsenosť, že je to skutočne individuálne, treba krok po kroku. Ja potom, keď nám vyjde čas, je pár športov, ktoré by som možno tak vypichla a povedala, že čo treba zvážiť, keď je stómia. Ale bežné pohybové aktivity, ktoré sú, nebráni stómia k tomu návratu. Ja by som tak povedala, do toho by som tak z praxe možno. Návrat k tomu pohybu, k tomu, k tej takej aktivite, že až po tých 12 týždňoch, ale skúsenosti a z komunikácie s pacientmi. Mala som veľa pacientov a veru mladý muž, odtiaľ to zožili z tohto okresu, sestrička, budem ja môcť ešte bicyklovať, no bicykluje o 100 dušu, hej, nebráni sa tomu. Popri tom mám vývod tenkého čreva, kde tá stolica vlastne odchádza neustále, permanentne, lebo je to má riedky obsah. Poviem toľko, mňa stomici vyvliekli na lomnické sedlo. Klobúk dole. Stomici prišli na rekondičný pobyt z Galanty do Vysokých Tatier. Hej, čiže pre mňa sú vo veľa príkladom. Ešte pohybová aktivita, plávanie. To je vždy bežná otázka. Aj dneska mám menového stomika, 3 dní je stomikom, čiže idem rovno od, z praxe, vám to rovno poviem. Dneska pri prvej edukácii mi sestrička, budem ja môcť ešte plávať? Áno, môžete, máme tu na komfortné pomocky a už som ho vedela, uspokojil sa. Hej. Skúsenosti zo života. 7 rokov s týmito pacientmi sme chodili k moru. Nebraním, mám fotografie, ktoré jednoducho môžem reprezentovať, ukazovať ten pacient, kľudne ich použiť. Retroplávky a ide sa, páni. Není problém, kúpia. Dneska som sa dozvedela, túto tiež jeden pacient, hej, neoprén a ide. Hej. Nevidíte, žienky, elegantné plávočky, ide. Teraz sa nosí aj taký vysoký set. Vysoký set. 90. roky, krásne to vyťahnem vysoko. Šatka hej. Okolo a ide sa. Hej. Nikto nevie, jednoducho nikto nevie, že tí ľudia niečo majú, nejakú zmenu na tom svojom tele. Čo je dôležité pre pohyb? Spevňovanie pánvového dna. Ak je pacient stomik, ktorý má dočasnú stómiu, mojou úlohou ako sestry, je upozorniť tohto pacienta, je tam šanca na vrátenie. Aký cvik? No samozrejme, zase opäť spevňovanie sfinkterov konečníka, aby nebol ten únik tej stolice, keď tá stómia vráti naspäť. Dennodenne, koľkokrát, x krát, to sa nedá povedať, 10, 20, 50, opakovanie, sedíte, pozeráte televízor a hop, môžem trénovať. Hej, toto je úlohou nás, sestier. Nám hovorili, že na križovatke, keď stojíte na červenú, tak svaly, to je to, ja to zase ukážem, dôležitý je ten stred tela, to tu stále sa o tom bavíme. Čo je to stred tela? To je vlastne bránica, to sú tie rebrá, to je svaly brucha a je to panvové dno. A to panvové dno, ženy aj muži teda, skôr ženy, červená, v aute sedím, zatiahnem, nikto vás nevidí, v autobuse nikto vás nevidí a vy cvičíte celý deň. A to je ten pohyb. Áno. Akýkoľvek pohyb pre telo prirodzený je veľmi dôležitý. A to, že mám teda nejaké ochorenie alebo mám nejaký zásah na svojom tele, nie je dôvod na to, aby som sa prestal hýbať z môjho pohľadu. Lebo určite tým, že človek sa hýbe, tak si okysličuje telo, hej, zabezpečuje správny odtok lymfy, krv prúdi, vyživujú sa všetky orgány v tele a tak ďalej. Koža je pevnejšia.
pomáha to nášmu pohybovému aparátu. Nebolí nás potom telo, chrbtica, nie sme takí dotuhnutí celí. A tiež aj vyživuje to našu pokožku, máme potom lepšiu pleť, lepšiu pokožku a tak ďalej. Takže za mňa ten pohyb určite áno, a akýkoľvek. A keď niekto nie je zvyknutý naozaj predtým sa nejak hýbať, tak už len obyčajné prechádzky sú skvelá vec. Asi potom to aj bude presne ako hovoríte, ako ste už povedali, že niekto, dajme tomu, bol zvyknutý viac sa hýbať, niekto menej, ale potom je to asi o tom, že počúva to svoje telo, že čo môžem a čo nemôžem. Pani Šimašková, aký vy máte na to skúsenosti? Ja by som sa chcela dotknúť toho pooperačného stavu. Tam vlastne, pokiaľ je to onkologický pacient, nastupuje chemoterapia, nastupuje radioterapia. Ten človek je úplne, ale úplne odpísaný. Je rád, že sa vôbec doplazí tam, kde potrebuje teda dojsť. A tým pádom asi určite, len aby proste nejako prežil. A to trvá dosť teda hodnú chvíľu. Nie je to také jednoduché, kým to zabsoluje všetko. Až potom môže, ja neviem, zistiť, či teda som schopný ešte robiť aj niečo iné ako to, aby som robil tie základné veci, čo potrebujem robiť, aby som proste mohol fungovať s tým všetkým, čo potrebujem pre seba a povedzme pre to svoje okolie. Ja by som tu napovedala, že aj pacient ležiaci na lôžku vie pracovať s dýchovými technikami. Sú určité dýchové techniky, napríklad Savitri Pranayam, kde sa človek dokáže liečiť len na základe svojho dýchania. Áno, kedy sa na určitý pomer dôb nadýchne, zadrží dých po nadýchu, vydýchne na určitý počet dôb a zase zadrží po výdychu. A to sa dá robiť aj úplne v ľahu, keď je človek pripútaný na lôžko, pokiaľ nemá teda tracheotomiu, hej, že umelú plúcnu ventiláciu, tak vie dýchať kedykoľvek a kdekoľvek. Takže aj keď je takýto naozaj veľmi ťažký stav, dá sa s tým telom pracovať, áno. A tento dých, napríklad Savitri Pranayam, tam 8 hodín, teda 20 minút tohto dýchu nahradza 8 hodín spánku. Čiže je vysoko regeneračný. Vie pracovať na fyzickej úrovni a vie pracovať ten dých aj na emocionálnej úrovni. Záleží od toho, aký pomer sa tam zvolí, takže... Ale k tomuto by som sa chcela tiež vyjadriť. Toto predýchávanie, pre mňa teda, ja som vlastne, ani som nevedela, že to proste, nikto mi to akože nehovoril. Ale sama od seba som predýchávala bolesti. Áno. Možno, že je dôležité, možno, že aj to dôležité povedať, ako pani Šimášková povedala, že stómia, tá operácia, keď je vyvedená stómia, môže mať rôzne diagnózy a príčiny. Samozrejme, pokiaľ je príčinou onkologické ochorenie, tak nie je možné od človeka žiadať nejakú enormnú nejakú pohybovú aktivitu hneď 3 až 5 dní po operácii, lebo skutočne ho spracováva tú psychiku možno, teda ten celý stav. Ale zase, keď je stómia na podklade inej diagnózy, úraz napríklad môže byť, že je to človek, dá sa povedať, plného zdravia, bez nejakého tej diagnózy ochorenia, tam tá postoperačná doba a s tým vrátením sa k nejakej pohybovej je zase iná. Toto sú tie individuálne veci, že keď má niekto stómiu, nemusí to byť vždy na podklade onkologického ochorenia. Takže treba túto špecifikáciu. Preto tá otázka, že kedy začať, je ťažko zodpovedateľná, lebo je to individuálne. Záleží od toho, čo viedlo k tej stómii, aká bola kondícia pred operáciou, akom psychickom rozpoložení je ten človek po operácii. Nemá význam za niekým ísť a nútiť ho, tak poďte dole z postele, poďte sa prechádzať, vonku je slniečko. Keď on má nejakú psychickú stránku zablokovanú alebo má problém s tým. Takže... No to sa ešte tiež môže riešiť, len určite všetko sa individuálne berie. Ale určite toho pacienta, ako jeho, je dôležité tá, po tej operácii naozaj všetko to. A keď treba, či psycholog, či psychiatr, jednoducho dá. To sa všetko berie do úvahy. Len to asi vyplýva z toho, že každý pacient by mal takéto aktivity vykonávať pod určitým dozorom, pod určitým odborným vedením. Nemal by to robiť nejako samostatne. Vždy by sa mal asi poradiť s tým lekárom alebo s tou špecializovanou sestrou. Pretože... Určite. Určite oni to aj tak, tí pacienti to tak robia. Nedá mi nezareagovať, lebo už sa mi myšlienky hrnú a zase najlepšia je príklad. Hej? Ako si povedala, že kedykoľvek úrazom. Mali sme, za posledný rok som teda mala skúsenosť s dvomi mladými ženami. Mladé ženy po pôrode, žiaľ stalo sa, že došlo k poškodeniu sfinkterov, museli mať urobenú stómiu.
mám dieťatko a bum, ja mám na bruchu, za dva dní mám nejaký vývod, nejakú stómiu. Jedna má už aj uzáver, tiež tam bol problém, takisto cviky, panvového dna, cvičenie, trénovanie toho sfinkteru, tam bolo dôležité. Zvládla to bravúrne, druhá ešte má stómiu, tak tiež ešte docvičuje tie sfinktery. Ale jediné, čo chcem k tomu povedať, je to, že ja, ako keby som mala ja v ich veku, lebo sú to mladé ženy, sú to dievčatá, ktoré sú vo veku mojej dcery, hej. A ja som tam prišla a čakala som, že ja nájdem skormutenú ženu, hej, mám dieťatko skormutené, lebo mám vývoj. Tie ženy s úsmevom na tvári to všetko zvládli bravúrne. Ja vám poviem pravdu, neviem, kde to zobrali, ale naozaj mňa to osobne prekvapilo, že tie dievčatá s úsmevom na tvári zvládali túto situáciu. Malé dieťa, ťažký pôrod, ešte aj vývod, ale zvládli to na jednotku s hviezdičkou. Čiže to sú také naozaj také zo života, ktoré... Jednoducho, to sú také prekvapenia. Určite, určite, je to individuálne. Má tú motiváciu, áno, jednoznačne. Áno, a komunikovať. A to, že sme tu my, že je tu sestra, je tu lekár, je tu rehabilitačný, sú tu ľudia, ktorí nám pomôžu. Takže tým ľuďom to veľmi a veľmi pomáha v týchto situáciách. Pochopiť aj to, že akýkoľvek pohyb, akákoľvek mobilita je starostlivosť o seba samého. Že vlastne takže asi... je to nevyhnutnosť. Tak ako idem ku kozmetičke alebo na nechty, tak takisto sa potrebujem starať aj o svoje dýchanie, aj nejakým pohybom o svoje telo a vyživovať ho týmto spôsobom. To už je asi o tom, že ako sa kto zrovná s tou diagnózou, že určite. Niekomu to možno trvá dlhšie, niekto možno to trvá dlho a niekto možno, ako vravíte, keď má to malé dieťa alebo tú určitú motiváciu, tak... A k tomu by som ešte len jedno povedala, je edukácia pred operáciou, tak ako Beatka povedala to cvičenie, to je všetko v plienočkách. Ja by som to tak povedala, že je to v plienkach. To je v plienkach na Slovensku. U nás na Slovensku je to v plienkach. Ale je dôležitá edukácia pacienta pred vyvedením stomie. Čiže prvý kontakt lekár-pacient a lekár vidí, že tam je nejaká určitá indikácia, či už je to 50%, 90%, či je to percento nízke alebo vysoké. Jednoznačne sa prikláňam k názoru k tomu, dať kontakt na sestru, ktorá je odborníčka v tejto oblasti a edukovať toho pacienta ešte predtým, ako príde na operáciu do nemocnice. Áno, je to iné, keď je pacient tak akutne operovaný. Mm-hmm. Ale pokiaľ je to plánovaný zákrok, jednoznačne to napomáha k tej fyzickej aktivite, k tej rekonvalescencii toho pacienta v pooperačnom období. Presne, presne. Ja by som sa ešte chcela k tomu vyjadriť. Po tej operácii, ako ja, čo som akože absolvovala aj tú radioterapiu, aj tú chemoterapiu, tak už potom, keď som už bola schopná nejako uvažovať nad tým, že čo asi by som mohla robiť, tak prvé, čo bolo, bol bicykel. A akože dosť hodne som teda bicyklovala, nastal problém, vytvoril sa mi prolaps. To potom nechám na vás vysvetliť. No a prakticky nasledovala ďalšia operácia s tým teda, že sa počítalo, že sa to vnorí naspäť do brušnej dutiny. Ale po tej radioterapii proste nebola žiadna šanca, aby sa stomia vnorila do brušnej dutiny, takže som ostala so stomiou. Ale nevzdávala som to samozrejme, že keď už som bola schopná, tak sa zase len ďalej bicyklovalo, na turistiku sa chodilo, plávalo sa, vo veľkom, všetko sa robilo, lebo som bola v tom klube, Ilko klube, a oni prakticky, keď robili tie rekondičky, tak tam nebolo žiadne obmedzenie. Tam proste jednoducho, čo sme mohli, to sme robili. Kto mal odvahu, proste plával. Môžem k tomu bicyklovaniu, lebo je zo pár tých športových aktivít, kde svieti taká červená vlajka, hej, čo sú. A tam patrí aj cyklistika napríklad. Pri cyklistike, teraz ste to veľmi dobre povedali, že prolaps ste si spôsobili alebo tak, to je jedna vec, lebo pri cyklistike, a to možno, že aj vy potvrdíte, sa oveľa viac namáha ten stred tela a stred tela to je vlastne toto tu, svaly brucha a panvové dno. Pri cyklistike možno si to neuvedomujete, ale to sa tam zapája. A vy keď nemáte ten stred tela posilnený, môže presne takéto niečo sa stať. Preto je dôležité to posilňovanie, to je prvá vec. Druhá vec je, treba zase zvážiť aj to sedadlo na tom bicykli, lebo je to výkon rekta, proste... možno sa neodporúča hneď si sadnúť na ten bicykel, treba zhojiť časť rekta po tej operácii. To je tiež také na zváženie, že hneď po operácii nesadnem na bicykel.
To je dôležité. Ďalšie, čo si treba uvedomiť, je, keď niekto z vás chodí na cyklistiku a dáva si bicykel na auto, tak ten bicykel má svoju váhu a vy, keď ho dvíhate nad hlavu a dávate na auto, to je pohyb, ktorý tiež sa veľmi neodporúča po operácii, alebo treba zvažovať takéto niečo. Radšej povedzte kolegovi, prosím ťa, daj mi ten bicykel hore, alebo zvážiť takéto pohyby. No presne, a to je to, čo môže spôsobiť aj tú herniu a tak ďalej, parastomálnu herniu. Hej. A druhá vec je ešte, keď môžem k tomu bicyklovaniu, inak my máme tých športovcov v červenou vlajkou je trošku viac, keď budeme mať možnosť, ja len by som také pikošky potom ešte povedala o tých niektorých cvikoch, teda aktivitách, čo si neuvedomujeme, hej. Myslím si, že bicykel, no veď čo, nič to není. Samozrejme, idem, ale pozor niekedy, hej. A toto isté napríklad pri cyklistike vieme, že keď idem na bicykel, tak to není, že 5 minút do obchodu niekde, ale idem dlhšie. Pozor na hydratáciu, hej, že mať pri sebe niečo, aby som sa napila. Takže tak keď by vystal čas, tak niektoré tie cviky, teda pohyby by sme si povedali. Skôr by sme sa teraz mohli pozrieť na tie pomôcky, neviem, že či nejaké špeciálne vrecká vodotesné, ktoré sú určené na pohybovú aktivitu, že nie sú na nejakú bežný život, ale asi sú také nejaké. Sú, vy ma doplníte, ako ten sortiment stomických pomôcok, ktorý je, s tým sa dá vykonávať vlastne bežné športy, ktoré sa robia, alebo pohyb. Určite, že sú v sortimente vrecká, ktoré sú mini vrecká, mini krytky, čiže dá sa dať len krytka na stómiu počas plávania, nie je potrebné mať štandardné vrecko v veľkosti, hej, alebo dá sa opasok zvoliť po prípade na vrecko, ktorým sa to vrecko lepšie prifixuje a tak ďalej, ale možno odovzdám slovo, pretože ja by som tu rozprávala, čo všetko máme, ale prax je iná, hej, ale určite máme. Určite máme. Tak ako už bola spomínaná, je krytka, ktorú môže používať pacient, ktorý má vývod viac menej hrubého čreva, pretože tá stolica sa tam je vlastne hustejšia. Čiže dá si pacient túto krytku. Potom je tzv. Zátka. Pred tým ale by malo by byť to črevo vyprázdnené, čiže mal by si pacient urobiť irigáciu, samozrejme je to pod dohľadom. Je to vyprázdnenie čreva a tá zátka sa môže dať na tých 8 až 12 hodín. Potom sa vlastne vyberá a dáva sa vrecko. Máme moderné stomické vrecká. Naozaj tá škála na Slovensku, máme širokú škálu. A teplom lepšie prilnie o pokožku. To znamená, ak ide do teplého bazéna, tak to vrecko ešte lepšie prilnie o pokožku. Ono sa neodlepí. Hej, čiže je tam pocit toho bezpečia a istoty. Vrecko, keď je vypúšťacie, tie zapínania sú tak moderné, že ten pacient si z toho urobí i vyslovene malé vrecuško. Hej? Čiže ani to nevie. Tak ako sa povedalo, sú neoprenové opasky. Viem, že tu v Žiline sa šijú. Kolegyňa Evka Beňová, s ktorou tiež veľmi dobre spolupracujem, tak ona viem, že má kontakt na tohto pána, ktorý tieto neoprenové opasky šije. Retropa, mladenci, keď sa už opýtajú, že ako ja pôjdem, čo si dám, no retroplávky si dáte, internet vám všetko ponúkne. Jedna firma taktiež ponúka takisto vyššie spodné prádlo, žienky, hovorím tak, ako som už spomínala, elegantné plávočky, nikto nič nevie, nikto nič nevidí. Že tých pomocok je naozaj široká škála. Je to stále téma, ktorá má také veľké tabu nad sebou, ale pre týchto ľudí už sa im dokáže pomôcť. Keď ho stretnete v akvaparku, a ja viem, že je to, len ja viem, že je to stomík, nikto iný to nevie. A to sa mi stalo. Presne, a ono to vrecko, ani, to sú vodeodolné, oni majú presne tú vrstvu nepriepustnú a dá sa spoľahnúť aj na tú hmotu. Ona bude držať dobre aj ten, keď je dvojdelný systém, to sme si hovorili na predchádzajúcich takýchto diskusiách, on keď sa spojí s tou podložkou, ono to bezpečne drží, hej? Alebo teda jednodielný, ten je diskrétny zase. Áno, on je jemný, tak. Pohyblivý, licuje vám tú brušnú stenu, pacient sa môže ohnúť, naozaj nikto nevidí. Zo skúsenosti tie žienky, keď prišli, už mi ide stoliť, tak sa pobrali a išli sa na hotel prezliec, naozaj to bolo, že vedia si to. Hovorím, ja dávam klobúk dole pred týmito ľuďmi, ja si ich vážim a naozaj ma veľa naučili si vážiť si život. Takže ja. Ja by som sa k tomu tiež chcela vyjadriť. Áno, môžem potvrdiť, naozaj tie stomické pomôcky sú úplne super, že sa to teda naozaj, pokiaľ to človek používa, tak sa to neodliepa,
môže človek bezpečne do tej vody ísť, tie krytky sú výborné, aj tie stomické vrecká sú výborné. Takže sa netreba báť, že proste idem niekde plávať do verejného bazéna a že proste sa môže niečo v porovnaní. Oj, pardon, v porovnaní s tým, že voľakedy bol tzv., aby sme to neopomenul, že aj tá minulosť tu bola, mať janošikovský opasok, to bolo jednoducho pre toho pacienta nemysliteľné, aby on išiel niekde si zaplávať, alebo a ty to tiež vieš potvrdiť. Jednoducho ten opasok, mám ho stále odložený ako relikviu, ukazujem tým pacientom, pozrite sa, toto bolo pred 30 rokmi, ešte keď som ja nastúpila, takže viem s ním robiť, plus dneska tieto moderné pomocky, tá škála je naozaj široká a sortiment je naozaj veľmi dobrý. Čiže pokiaľ vedia používať správne tie určite pomocky, žijú sa s tým, tak vedia ano. Žiť naďalej ano. Plnohodnotný ano. Život, ano. Aktivný. Dôležité je povedať, že sú vrecká s filtrom a bez filtra. A keď niekto, lebo ten filter slúži na to, keď odchádzajú plyny, pretože každému odchádzajú plyny, to vrecko, aby sa nenafúklo, tak má filter. A keď sa ide plávať napríklad, tak vtedy sa ten filter dá prelepiť, také lepky sú tam, prelepí sa, a aby cez ten filter sa nedostala voda a bol funkčný aj naďalej. Čiže na všetko sa dá nájsť riešenie, by sme to tak asi mohli povedať, že na ktorýkoľvek šport je na zvážení. Buďme vďační za to, že na Slovensku skutočne vďaka mnohým ľuďom, lekárom a tak ďalej je dostupné množstvo pomôcok, vlastne, ktoré sa dajú vybrať z toho sortimentu. Ja by som ešte k tomu, že je dobré, pokiaľ človek nevie čo a ako. Máme stomické sestry, treba za tou stomickou sestrou ísť. Ona proste poradí, ukáže, vyskúša a ten pacient môže odísť spokojný z tej ambulancie s tým, teda, že áno, mám niečo také, čo teda môžem, keď to vyskúšam, môžem sa nejako presvedčiť o tom, že naozaj je to spoľahlivé. Takže sa netreba takýchto vecí, akože bať, budem doma sedieť a budem rozmýšľať nad tým, môžem, nemôžem, teraz čo si tam dám, ako si tam dám. Na to máme stomické sestry. Ja to trošku upresním. Nemáme na Slovensku stomické sestry, lebo nie sme legislatívne uznané. Sú sestry, ktoré sa venujú týmto pacientom a máme poradne pre stomikov, ktorým naozaj treba dať zelenú, aby fungovali na tomto, pre týchto pacientov, lebo je to jediná a teda myslím si, že to prvé konanie, kde ten pacient môže ísť a tá sestra mu dokáže pomôcť. Tam sa vlastne zoznámia stomici aj s tým, že čo majú k dispozícii, že čo možno nevedia, že toto majú k dispozícii. Áno, alebo... samozrejme. Tak, pani Lacková, opýtam sa na jogu, pretože vy ste inštruktorka jogy, tak aké máte vy skúsenosti s týmto, akože s touto praxou, s ľuďmi so stómiou a takisto, takisto môžeme sa dotknúť aj stravovania? Dobre. V podstate joga je skvelé ako keby cvičenie pre ľudí akéhokoľvek veku, či mladých, od detičiek až po dôchodcov. A v podstate ľudí, či sú chudí alebo obezní, proste tá yoga je naozaj univerzálny cvičebný systém, ktorý je vhodný pre každého, pretože rešpektuje ako keby potreby toho daného človeka a človek cvičí len toľko, koľko je pre neho priateľné. Není to samozrejme len systém cvičenia, ako si veľa ľudí myslí, aj u nás na západe. Je tam ako keby práca aj s dýchom, práca aj s našou mysľou, aj s našimi emóciami. Čiže je to taký ucelený systém, ktorý vie pomôcť človeku nielen na úrovni toho fyzického tela, ale aj na úrovni mentálneho, emocionálneho tela, aj na úrovni toho pranického tela, toho dýchového. A v podstate yoga ako keby v preklade znamená spojenie. Či už spojenie so sebou, alebo spojenie s okolitým svetom, alebo spojenie sa ako keby s Bohom, alebo s univerzom. Nech si to každý názor podľa seba. Takže tak. Určite ja ako keby by som si zobrala stomika pod seba, až keď je zahojený, vie používať svoje pomôcky. V podstate má nejaký taký ten prehľad, má zaučenie, má školenie. Taktiež podľa mňa by bolo veľmi vhodné, keby oni už priamo aj po operácii dostávali od fyzioterapeuta pokyny, ako pracovať s tým pánovým dom. Sama za seba môžem povedať, že keď som dostala gynekologický letáčik o tom, že čo sú cviky kegelové na pánové dno a som si ich doma skúšala, nerobila som to správne. Tam naozaj treba si to poriadne nacítiť, treba tam mať to vedenie, aby človek vedel správne zapájať a svaly pánového dna. A taktiež potrebujem to ja vedieť. Určite by som takému človeku neodporúčila ísť na prvú lekciu na skupinovú, že idem cvičiť niekde na skupinovú lekciu. Treba tam najprv individuálny prístup. Skúsený lektor
vie zabezpečiť individuálny prístup. To znamená, že najprv si s tým človekom sadne, porozpráva sa, aké má zdravotné problémy, obmedzenia. Pretože aj tá joga, ona je skvelá, ale tiež sú tam nejaké kontraindikácie. Aj takisto dýchové techniky sú kontraindikácie. Hej, a taktiež napríklad je taký dých, kde sa pumpuje brušnou dutinou, tzv. Kapalabhati. No to pre stomikov nie je absolútne vhodné. Áno, ale musí to vedieť ten lektor, musí byť naozaj znalý. Takže najprv ten individuálny prístup a keď ten stomik sa naučí už niektoré tie pozície, ktoré sú pre neho vhodné, ktoré nie sú pre neho vhodné, tak potom môže ísť aj na nejakú skupinovú lekciu. Samozrejme, mal by to povedať tomu lektorovi, áno, som stomik, mám takýto a takýto problém, som ale poučený, bol som na individuálnych lekciách, viem, čo môžem cvičiť, viem, čo nemôžem cvičiť, vy sa neobmedzujte, ja si prispôsobím cvičenie podľa seba. A na tom je tá joga naozaj skvelá, že každý si cvičí podľa seba. Ja aj keď vediem skupinové lekcie, tak vždy hovorím, nepozerajte sa doprava ani doľava na svojho suseda alebo susedku, ale majte klapky na očiach a cvičte si len podľa seba. Lebo tá joga je aj o tom, že tam sa zjednotí ako keby všetko pri tom cvičení a človek sa tak aj cez to cvičenie, dýchanie, tým, že sa sústredí na tie pozície, ako v nich má byť, a tak sa spája sám so sebou a moc mu tam nedovolí ako keby tá myseľ extra pracovať. Dochádza tam k uvoľneniu, k relaxácii, zároveň k posilovaniu. Tým, že človek robí balančné pozície, tak si koriguje aj svoj pohybový aparát, balans vo svojom živote. Nielen teda ten fyzický balans, ale aj ten taký emocionálny balans. Ináč k tomu balansu, keď môžem zase ja niečo povedať, stále tu hovoríme o tom strede tela, tie svaly. Toto presne som chcela povedať, že aj ten človek po operácii, čo sa snažíme, aby, lebo po operácii, to zase, ty by si vedela lepšie, že tam je dôležité tú stabilitu toho človeka tiež, aby vedel zísť z tej postele, postaviť sa, to sú také vzpriamení. A ja teraz zase ukážem ten obrázok. Keď teraz nás pozeráte, Keď niekto stojí, tak pozrite sa, ako stojíte. Takto, ako pán tuto vpravo, alebo tuto pán vľavo. Čiže je to veľký rozdiel a práve tento pán tu vpravo nestojí správne, pretože ten stred tela má úplne uvoľnené hrudník, uvoľnené brucho, tým pádom uvoľnené celé presne. Takže je to o tom, že ten stred tela, to posilňovanie svalov panvového dna a brucha je o tom, aby teda aj tá koordinácia bola dobrá, aby keď pôjdete, budete kráčať len, aby vás ste nezabalansovali, keď tam bude mierny nejaký kopček alebo nejaký schodík. To je presne o tom, že tá stabilita tiež je veľmi dôležitá. Ja by som povedala ešte k tej joge, že naozaj v dnešnej dobe ľudia žijú pod enormným stresom, enormným tlakom. Človek, ktorý žil nejaký svoj život a zrazu sa mu celý ten život má pocit, že zrútil, pretože prišlo nejaké ochorenie, áno. Musí mať vývod, o ktorom vie väčšinou pod oblečením len on, ale cíti sa ten človek diskomfortne a podobne. Trpí stresom, áno, keď niekde ide, že či tá pomôcka teda bude držať, nebude držať, keď si ešte nie je úplne istý, tak tam vie zase joga krásne pomôcť tým, že toho človeka naučí dýchové techniky, ktoré mu ako keby harmonizujú celý systém. Hej, parasympatikus a sympatikus dávajú do rovnováhy. Sú také dýchy, ktoré sú vyslovene harmonizérom na všetkých úrovniach. Taktiež, keď prichádza ako keby možno aj panika alebo nejaký úzkostný stav, že má teda niekde ten človek ísť verejne, treba sa vyzliecť, hej, do tých plavok a tak ďalej, tak zase tam vedia pomôcť dýchové techniky, kedy ten človek sa vie ukľudniť. A keď sa naučí človek aj meditovať a tam sa spájať sám so sebou a vlastne vnútorne si poriešiť sám so sebou nejaké veci, tak áno, máme odborníkov, psychiatrov, psychológov, ktorí vedia pomôcť, ale nikto nevie lepšie odpovedať na naše otázky a ako my sami, hej? Takže my najlepšie to vieme a práve tá joga pomáha ako keby to takto všetko uceliť a preto je to ako keby podľa mňa taký holistický systém starostlivosti o samého seba. Keď sa starám ja sám o seba a naplním sa, tak viem sa starať aj o druhých a viem potom naplňať aj tých druhých, keď ja som plný. Lebo keď som prázdny, tak čo môžem dať tým druhým ľuďom? Pani Šimášková, vy už ste spomenuli klub ILKO. Tieto kluby určite tiež pomáhajú ľuďom so stomiou začleniť sa do spoločnosti alebo porozprávať sa s niekým.
Áno, je najlepšie po tej operácii, ak teda ten človek má tú informáciu, že existuje nejaký klub, že tam môže teda do toho klubu ísť bez nejakých problémov, že sa netreba prihlasovať ani nič, jednoducho tam príde. A v tom klube sa dozvie niekedy také veci, o ktorých ani teda netuší. Takže si myslím, že je dobré po tej operácii, keď teda nabere odvahu a teda do toho klubu príde, lebo veľa týchto stomikov, ja neviem prečo teda, ale veľa týchto stomikov ostáva samých doma s týmto problémom a nejdu sa zapájať niekde do nejakého klubu s tým teda, že by sme sa tam dozvedeli nejaké informácie, ktoré sú pre mňa prospešné. Takže ja by som to len odporúčala. By som do toho trošku vstúpila, ja som členkou Ilko klubu Martin. Pomaly 30 rokov, náš klub má 31 rokov, patrí medzi jeden najstarších, sú to po bratislavskom klube najväčšie. A pracujem, teda prevzala som trošku, že trošku ima do toho v tom výbore, trošku človek robí. A s doktorom Lučanom, ktorý tu bol, snažíme sa pomáhať týmto ľuďom. A je to aj na nás sestrách, ktoré vieme, že ten Ilko klub existuje. Tieto kluby spropagovať, omladiť, nech tam príde teda, lebo veľa mladých ľudí má stomie. A tie kluby nie sú pre mňa ako pre zdravotníka, tie kluby sú pre týchto ľudí. Vďaka tomu majú pomocky tak, ako majú ten široký sortiment. Čiže snažíme sa tú databázu tých pacientov tam obnoviť a naozaj, ja aj minulý týždeň pacientka išla domov, mladá žena, bude mať trvalú stomiu, ale hneď sestrička tú prihlášku vás poprosím, rovno si to zobrala a už aj chcem prísť aj na prvé stretnutie, keď bude aj všetko. Čiže tie kluby sú tu, je vo väčšine, bolo ich vyše 30, teraz je okolo 24-26 klubov na Slovensku. A naozaj len dávam zelenú týmto klubom a tie kluby sú naozaj pre nich. A k tomu len doplním, že keď sú členmi tohto klubu, je to spolupráca s Centrom ligy proti rakovine, hej, Deň narcisov, a tie zbierky, ktoré sa robia, sú nejaké financie, a títo pacienti majú nárok potom na rekondičný pobyt. Tieto rekondičné pobyty od Turčianskych teplíc, Rajecké teplice, jednoducho Dudince, to boli prvé domaša, to boli prvé rekondičné pobyty na Slovensku pre týchto pacientov. Čiže aj toto je tá pohybová aktivita pre nich. Mhm. Takže presne. Veľká, ako dobre, že ste ich spomenuli. Tým rekondičným pobytom, ja som teraz asi pred dvoma týždňami absolvovala ten rekondičný pobyt práve s Martinčanmi. Boli v Turčianskych tepliciach. Zabezpečené je ubytovanie, všetko. Zabezpečená je strava, zabezpečené boli procedúry, takže si myslím, že úplne špičkové, pokiaľ tam človek teda do toho klubu chodí, tak aj takúto možnosť má, ale ja si myslím, že to je chyba, pokiaľ sa to teda nevyužije, že to ľudia nejako vzdávajú. To je tiež taká otázka, že či môžem ísť do kúpeľov napríklad, hej? Áno, samozrejme. Kedy niekto má takú obavu, že ani idem do kúpeľov, lebo čo keď niečo, vrecko a tam tá hanba alebo ostý, hej, ale... Báli sa to. Voľakedy viem, že boli limitované, že niektoré tie kúpele neboli pre týchto pacientov, boli len vytipované, ale dneska naozaj všade presne. Je zelená, nikto sa na to nepýta, jednoducho majú zelenú, sú to ľudia, ktorí sú presne. Tu medzi nami, žijú a myslím si, že môžu. Ja by som k tým kúpeľom, ja som si dávala akože žiadosť do kúpeľov dosť pravidelne a za každý mi to Všeobecná zdravotná poisťovňa zamietla. Musela som proste podávať žiadosť, nie znovu, ale odvolanie. Väčšinou som to hneď dala do Bratislavy, to odvolanie. A to vlastne z toho dôvodu, že som mala stomiu. No a tak tam som potom uviedla dôvody, že prečo by som to akože nemala tie kúpele dostať. Áno, vrátili mi to naspäť s tým teda, že si musím zohnať kúpele, ktoré budú schopné mňa ako stomika odkúpeľovať. Väčšinou som posielala do Nimnice, Nimnica mi dala vždy pečiatku, áno, súhlasíme s tým, že môžem teda akože prísť. Ale keď som to vrátila naspäť, tak kúpele som dostala. No je to síce problematické toto, tieto kúpele, ale dá sa to teda. Ale teraz hovorím cez tieto Ilko kluby, oni to poriadajú, teda tam je široká škala, však teda ste zažili. Hovorím, či je Liptovský Jana, či je to formou turistiky, alebo jednoducho ten bazény, či v letnom, či v jesennom období, naozaj je to pre nich zabezpečené a máte v tom zelenú. Je to dobré. A takisto ten človek vidí, že nie je sám, dajme určite, tomu. Určite, určite. A keď sa, viete, keď sa oni v tom klube stretnú, a viete, ja ťa poznám, a ty si môj spolu, že viete, to by si museli zažiť. Je, no to sú to situácie, ktoré naozaj sú pekné, ale mňa to teda, mňa osobne to teda naplňa a
Určite. A mentálna podpora navzájom. A je to aj iné, keď my ako výrobcovia tých stomických pomôcok povieme, že netreba sa báť, tá pomôcka drží, bolo to testované vo výrobe, to adhezívum prílne ku koži, vrecko bude držať s podložkou. Je to iné, keď to my budeme rozprávať ako obchodní partneri vlastne a keď to povie niekto, kto skutočne to má a ide do toho bazéna a ide na ten bicykel, ide niekde, behá, pláva a takéto veci, že je to skutočne iný príklad. A tak, ako ste povedali, presne. No lebo doma sa nič nedozvie. Keď tam sedí doma, kde si nejaký tam úplne utrapený človek, že proste nemôžem nič, lebo ja mám stomiu. Tak... A teraz už ale vďaka regionálnym novinám my celý tento rok robíme webináre a práve aj táto oblasť, čo kedysi bola tabu, povedzme si úprimne, viete, že o tomto sa nerozprávalo, áno. Teraz aj vďaka vám, a my teda ďakujem ako spoločnosť Konvatec regionálnym novinám my a všetkým, že je tá možnosť participácie na takýchto diskusiách a trošku tie dvere otvárať, pretože aj takí ľudia sú medzi nami a skutočne v autobuse, keď idete, ani neviete, že vedľa vás je, lebo tie pomôcky to tak zabezpečia ten komfort tomu človeku. Ako nehovoríme, že je to úplne jednoduchý život s tým, že vráti sa do bežného života úplný komfort, nedaj Bože, ešte lepšie ako predtým, hej? To nie, ale dá sa s tým žiť, asi tak zvyknúť, neviem, to vy by ste, ale dá sa s tým žiť. Pretože povedzme si zase úprimne, tak pekne nám povedali, že stómia je pre život, na prežitie, aby... Treba hľadať, tak... akorát cestou sme sa tak debatovali, tak vrajím, snažíme sa tomu pacientu hľadať v tej stómii to, čo je v nej dobré. A samotný stomici, spomeniem to, lebo to je zase pre také oživenie, pred niekoľkými rokmi, neviem, či 2006 rok, oni si vytvorili 27 bodov, prečo je dobre byť stomikom. Je to, jednak sa zasmejete a jednak je tomu novému pacientovi to ukáže, no ja vždy teda navigujem toho pacienta, treba hľadať to, čo je dobré v tom. To zle sa dalo, preč stomia nám zachránila život, možno je dočasná, možno je trvalá, ale jednoducho treba hľadať tú cestu, to, čo je v tomto dobré, nie to, čo je zlé. Len z tých bodov taká jedna perlička, čo si tí pacienti tam napísali. Vidím si črevo, aspoň viem, že ho mám. Nepotrebujem lopuchové listy. Ušetrím. Nemusím hľadať toaletu v meste. Presne, v lietadle. Nepotrebujem toaletný papier, takže to je len na také oživenie. Hej. To nie len v stomí, ale aj v živote. V živote, áno. Mali vždy pozerať skôr na tie pozitívne stránky, tak. Pretože to, čo mu venujeme pozornosť, to rastie. Tak. Ale u nás v našej spoločnosti hovoríme aj to, že nemala by to byť stómia, ktorá určuje život tomu človeku, ale ten stómia sa podriadi tomu človeku. Že proste on si bude žiť ďalej, aj keď je tam tá stómia, nie že ona ho bude limitovať. Tak, ale ja som teoretička v tomto. Však o tomto je aj kvantová fyzika. Áno, áno, presne, že na čo, čomu venujeme pozornosť, na čo sa zameriavame a tak ďalej, tak to rastie, ako aj svojim zmýšľaním dokážeme ovplyvňovať svoj život. Presne, lebo my sami si ho tvoríme. Áno, čiže buďme viac ako stómia. Poďme teraz o tej kvantovej fyzike, tak. K tomu by som ešte len nedopadla, že českí stomici si veľa tak, oni si pomenúvajú tú svoju stómiu, oni jej dajú meno. Ja som mala tiež jednu 19-ročnú dievčinku, ktorá mala stómiu v covidovom období, aj článok vyšiel v časopise, no tak v Radimovi, naša Radka, a ona si tú stómiu pomenovala jednoducho, že mala meno a zvládla to obdobie bravúrne. Takže ja mám kvások Tamagoči. Oni si pomenujú, oni si to dajú tomu meno. A mi sa to páči od tých Čechov, oni kadejaké názvy tomu dajú, nenapadne ma takto v rýchlosti. Aj tie vrecká si oni malujú, kvetinky to je, na to nakreslia. Sme tam, a ja ich mám, čak moju poradňu zdobia stomické vrecká, ktoré síce nemaľovali stomici, ale deti v základnej umeleckej škole, ale preto spestrenie toho to všetkého. O tom prijatí. Áno, tak sa, že nejsme tabu. Niečo mám a príjmem to, nebojujem s tým a potom, keď to príjmem, tak ten život dokáže byť jednoduchší a ľahší, ako keď s tým v kuse bojujem a prečo sa to práve mne muselo stať, ako mi to zničilo život. A už to nezmeníme, presne. Je to niečo, čo sa nedá zmeniť, tak... Istotne, netreba to nejako tragicky brať, že proste ja mám stomiu. Treba s tým sa vyrovnať a treba s tým začať žiť proste a neriešiť, že mám nejaký takýto problém. No lenže to je všetko individuálne. To záleží od toho človeka, ako to zoberie. No.
Dámy, mal som tu tiež napísané nejaké ukončenie tejto diskusie, ale, my sme to ale myslím, že lepšie by som to neukončil tak, ako ste to ukončili vy. Takže ja vám ďakujem za to, že ste prišli sem k nám do štúdia, že ste nám porozprávali svoje zážitky, svoje skúsenosti, dali ďalšie informácie. Pani Beata Zabáková, regulatória marketingová riaditeľka spoločnosti Convatec. Ďakujem. Pani Adriana Simová, staničná sestra z Kliniky všeobecnej, viscerálnej a transplantačnej chirurgie a odborná sestra z poradne stomikov v Univerzitnej nemocnici v Martine. Ďakujem za pozvanie. Pani Mária Lacková, lektorka jogy, ajurvédska diagnostička a terapeutka, spolurealizatorka cvičiacich programov. Ďakujeme. Ďakujeme. A ďakujeme aj pani Marii Šimáškovej, stomičke, ktorá sa s nami takisto podelila o svoje skúsenosti. Ďakujem za pozvanie. A vám, milí diváci, želám ešte pekný zvyšok dňa a teším sa pri ďalšej z diskusií. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My diskutujeme. Viac informácií na myregióny.sk.